RTVS uvádza český animovaný seriál Kremienok a Chocholúšik. Ako vystrelili z kanóna. Raz si vybehli Kremienok a Chocholúšik na horný koniec lúky a tu zrazu vidia, že pri kanóne sedí chrobák Prskavka a niečo tam motá všetkými šiestimi nohami. Pretrhol sa mi motúz od kanóna a nemôžem ho zviazať. Ako by si aj mohol, ty trkvas, keď ho jednými nohami zväzuješ a druhými rozväzuješ. To nič, veď my ti radi pomôžeme. Tak, a máme uzol, ktorý sa nikdy nerozviaže. Ďakujem, pekne vám ďakujem. A ja tu ostanem navždy priviazaný, čo? Neboj sa, všetko bude v poriadku. A s tým kanónom choď pre istotu preč. A ty poď radšej domov. Počujte, vy dvaja. Ak by ste náhodou potrebovali na niečo vystreliť, tak na to ukážte a skríknite hurrara. Hurrara? Hurrara? Čo tu zmetkuješ? Ja tie žalude popúšte to tam strachu. A čoho sa bojíš? Ani to. Neviem vysloviť. Keď nemôžeš, tak nemôžeš a hotovo. On sa preto bojí, lebo na lúku prišiel piadi mužik Kazibunda. No pravda, že to je on, modrý zvonček. Ten musí hneď všetko vyzvoniť. Nechaj ty zvonček na pokoji. Zle je. Kazibunda je zlý piadi mužik. Čo nepretrhne, to pretrhne. Alebo prerazí. Aspoň teda prerazí. To je zlé. To je zlé. Teraz môže prísť aj 5 Kazibundov. Už som tu. A čo tu vlastne chceš? Prišiel som vám sem rozváľať komín. Komín? A prečo? No pretože som Kazibunda. Kazibundisko, prestaň! Nechaj ten komín na pokoj, lebo... Ha. Čo teraz? Čo urobíme? Čo? A čo sme už zabudli? No preca, hurrara! Do koho mám, prosím, streliť? Tam, do Kazibundu. Rúza nám komín. Au! Ha,
čím máme slabé náboje. Připravené? Pál! Tak. Potom Chocholůšik ještě narovnal komín a obaja si spokojně odpočívali vo svojej chalúbke.